V zásade si spomenul, že je to staronové niečo. Teraz sa to začalo vyťahovať, ja neviem, posledný rok to možno vnímam. Keď hovoríš, že je to staré niečo, staronové? Staronové z toho pohľadu, že na cloud sme zvyknutí už niekoľko rokov, mnohí z nás, ale v rôznych častiach nášho IT života. Ale sme o tom nehovorili, že je to cloud? Principiálne asi áno. Typicky sú naše hotmailové Gmail, Hotmail alebo akékoľvek webové služby, kde v súčasnosti sme zvyknutí na to, že pristupujeme k našim e-mailom cez webových klientov, čo sú vlastne software ako služba, ktorú využívame. Nemáme inštalovanú žiadnu aplikáciu, nemáme u seba žiadne e-maily, všetky tieto e-maily sú na strane nášho poskytovateľa týchto služieb a my sa pripájame cez webový prístup. V minulosti sme boli zvyknutí mať u seba aplikáciu, sťahovať si e-maily k sebe, mať ich u seba. Toto je ten rozdielny prístup v oblasti cloudu, kedy všetky tieto služby z pohľadu softvéru, ako aj úložisko týchto e-mailov je na strane dodávateľa našej služby. Dobre, čiže prístup rozumiem. Otázka je, ale sú tie aplikácie iné ako aplikácie, ktoré nie sú cloudové? Principiálne sa dá povedať, že cloudové aplikácie majú nejaké svoje charakteristické črty. Tým, že to základné médium, prostredníctvom ktorého sa šíria alebo prostredníctvom ktorého sa doručujú ku koncovému spotrebiteľovi je internet, tak sú to zväčša aplikácie optimalizované pre šírenie internetom, čiže sú to veľmi často webové aplikácie, ktoré nevyžadujú žiadnu inštaláciu softvéru na pracovnej stanici. A takou typickou vlastnosťou aplikácií verejného cloudu, ktoré sú prístupné pre širokú verejnosť prostredníctvom internetu, je vlastnosť, môžeme ju nazvať one-to-many. To znamená, je jeden Gmail a viacerí užívateľia sa k nemu pristupujú k tej istej aplikácii.